No dobre, zdravím vás. Máme tu štartovanie za studena. Prvá dôležitá vec, musí byť zapnutá elektrina, hej. Toto znamená, že týmto veľkým v prípade vypnutia motorky alebo nejakého možno nebezpečenstva rýchlo viete vypnúť motorku, tým pádom vám zhasne motor. Čiže keď budete štartovať, musí to byť v tejto polohe. Ďalej, dôležitá vec, tu za štartérom máme karburátor. Tu vidíte off a on je vlastne v tejto polohe, čiže teraz je benzín vypnutý. Benzín zapneme takto, to znamená, bude môcť tiecť z hora dole. No a pri štartovaní, toto je sytič, čiže tento sytič musíme posunúť do tejto polohy. Hej. No a štartovanie bude vyzerať nasledovne. Ešte čo by som chcel povedať, hej, je dobré, keď za studena štartujete 2 alebo 3 krát takto potiahnuť s plynom, hej, aby sa tam teoreticky mohol dostať ten benzín. No a štartujeme rýchlým ťahom, hej. Motocykel treba nechať trošku zohriať. Ako náhle sa zohrie, chvíľočku, minútku, dve, je to dvojtakt, tak treba túto páčku sytiču dať do pôvodnej, do vrchnej polohy. Budete počuť, že ten motor má ako keby nižšie otáčky, hej? Ale musíme to trošku ešte otvoriť, lebo nie je dostatočne zohriatý. Začne už takto, tak ho dáme do tejto polohy a v podstate potom ten motor alebo tú motorku môžete používať, môžete s ňou v podstate normálne jazdiť. Vždy, keď dokončíte jazdu, samozrejme štartovanie už ako náhle je motorka teplá, je možné mať sytič v tejto polohe, čiže tam už s tým netreba vôbec nič robiť, len treba vlastne potiahnuť tento štarter, hej. Keďže je to čínska motorka, hej, motor 49 kubíkov, dvojtakt, to znamená, že do benzínu treba naliať aj olej pre dvojtakty, čiže môže to byť Madit M2T alebo akýkoľvek olej na dvojtakty zoženiete a riedi sa benzín v pomere 1:25. To znamená 25 dielov benzínu, 1 diel oleja. Odporúčam vám zakúpiť si nejakú možno 5 litrovú bandasku a potom v podstate liter takéhoto oleja na dvojtakty, do dvojtaktov a v tomto pomere 1:25 ten olej zriediť. Je možné, že tá motorka bude trošku viacej dymiť, ale dôležité je to vysokootáčkový dvojtaktný motor, čiže radšej nech dymí, hej, nech to za synom smrdí, ako by sa mal zadrieť motor, hej. Čiže radšej viacej oleja, ako menej, hej. Pre istotu. Vravím vám to z vlastnej skúsenosti, hej. Takže toľko k tomu. Čiže keď syn dokončil jazdu, treba zavrieť túto benzín, prívod benzínu, aby sa nestalo, že dlhšie nebude jazdiť, tak môže sa stať, že vám začne tadeto cez túto hadičku, túto na spodu, respektíve pozrieme to takto, cez túto hadičku vám môže potom tiec benzín v prípade, že je komora karburátora moc preplnená, akoby, hej. A tuto vidíte, tu je filter, takisto vám dávam ešte extra filter v prípade, že by bol tento potom do budúcnosti zašpinený, tak je možné si to vymeniť, hej, jednoducho len ho vytiahnete z jednej z druhej hadičky, sú tu takéto klipsne a pomocou kombinačiek alebo možno aj prstov, hej, moje sú veľké, ja sa tam veľmi nedostanem, tak viete vymeniť filter za nový. Treba ho mať samozrejme v tejto polohe, hej.
čiže z hora, z nádrže tečie benzín týmto smerom a ide to tam. Dôležitá vec, keď s týmto budete trošku možno robiť, ja neviem, starať sa o nejakú údržbu toho motocykla, hej, tak potrebujete dať vlastne sedadlo dole, to syn sa potom naučí, tuto je imbusový kľúč, dúfam, že to je vidieť, toto treba dať sedadlo dole a potom sa dostane k jednotlivým šrobom. Tu je šrob, tu je jeden, druhý, aby vedel dať túto časť dole. Samozrejme túto časť vie dať tu a ešte mám pocit, že niekde tuto hore je ďalší šrobik. A čo vám ale odporúčam, hej, tento štartér, túto časť, dá sa to kúpiť na AliExpresse. Mám pocit, že to stojí nejakých od 7 do 10 eur. Dá sa to kúpiť aj na nejakých tých Minibike.sk a podobných stránkach. Je jedno, kde si to kúpite. Je dobré mať takéto niečo do foroty, pretože môže sa stať, že sa vám stane, že syn to bude štartovať, alebo vy, alebo ktokoľvek. Môžete odtrhnúť tento špagát. Samozrejme, ono sa to dá opraviť, len treba na to trošku viacej času a možno trošku zručnosti. Jednoduchšie je mať do foroty na výmenu takýto štartér, hej. Ja sám som zrušil, mám pocit, že jeden alebo dva, ktoré som mal. Jeden na štvorkolke pre syna, druhý na tejto motorke. Čiže vidíte, že už je tu v podstate náhrada. Takže to odporúčam si zakúpiť. Brzdy. Mám motocykel kotúčové, čiže aj prednú, teda aj zadnú, aj prednú, hej. A dávam k nej samozrejme aj dopredu, aj dozadu platničky. Čiže keď sa bude syn chcieť trošku učiť nejakej možno mechanike, respektíve údržbe motocykla, môže sa s tým bavkať. Treba ale dávať pozor, hej, na takéto nejakéto nastavenie, hej. Dôležitá vec, treba si vždycky skontrolovať pneumatiky, hej, pred jazdou, aby nejazdil na mäkkej, pretože môže sa stať, že potom vnútri je duša a môže ju prederaviť. Tým pádom budete musieť dať celé koleso dole, dať dole dušu, teda plášť aj dušu a vymeniť ju, hej. Zasa to zaberie nejaký čas, otázka zručnosti, takže asi toľko. Keď aj skončí jazdiť, to či tento vypínač nechá v tejto polohe alebo v tej druhej, to je jedno. Tá elektrika, není na motorke žiadna baterka, je to v podstate pomocou nejakej cievky. Tam prichádza impuls, aby v podstate dávalo elektrínu do sviečky, ktorá je vlastne tu v tejto časti. Takže to by bolo asi všetko. A odporúčam vám si minimálne začiatok tohto videa alebo celé toto video uložiť, aby ste vedeli, ako motocykel naštartovať. Je s tým, myslím si, že kopec zábavy, hej, syn sa na tom môj teda dosť povozil. Naučí to určite dieťa aj nejaké základné zručnosti ohľadom servisu takejto motorky. Dôležitá vec, treba si takisto kúpiť aj nejaký lubrikačný olej na reťaz. Ja som ju teraz, potom ako som motorku umyl, tak som to ešte trošku nalubrikoval, čiže teraz by to malo byť v pohode. No a netreba zabudnúť práve na to, že neliať do motorky čistý benzín, ale vždy iba zriedený s olejom na dvojtaktné motory. Ešte raz, 1:25 je pomer riedenia oleja voči benzínu. Prajem vám veľa zdaru a synovi veľa šťastných kilometrov.